dneska krásny pondelok vám prajem. Teda vám už vlastne utorok. Vlastne pozeráte to v utorok večer, takže vlastne už krásnu stredu. Ahoj. Ahoj. Vítajte u nás. Chceli sme niečo dôležité povedať? Áno, chceli. Jak sa táto tvári, hen? Zničená. Zase sme pochudnutí teraz, musíme nabrať. Ale teraz máme tipi-topi postavičku. No, teraz sa mi zase zdá byť trošku pochudnutá. To je strašne s tou jej váhou. Dobrá je akurát. Hej. Pozri, už teraz negrckala 3 dni. 4, 5. No dobre, ale keď sa vrátite, dám vám papinkať. Hladno budú oni papinkať. Idete teraz cíkať, hej? Ideme cíkať. Ideme zase tam na tú druhú luku, lebo táto mi už také nervy robí. Len hore dole chodí, furt zgrňačok, kde sa dá zožrať zo zeme. Kúkaj, jak sa tvári. Sophie. No. A dneska sme mali super... Počkaj. Áno, čakám. Dneska sme mali... Počkaj! Teraz moc som ťa mala priblíženého. Dneska sme mali super, áno, pretože sme sa včera rozhodli, že si pozrieme, ako sme už spomínali, Beverly Hills... To sme nespomínali. Spomínali. Ozaj? Tuším, sme to spomínali vo včerajšom videu. No, tak je to možné. Že si skúkneme Beverly Hills 920... Všetky sezóny. A dneska sme pozerali pilot a sme z toho takí rozčarovaní, pretože na tú dobu to muselo byť tipi-topi, ale dnes to je kde už smiešné. Kde chytáme sa za hlavu. A idem, vlastne ešte som chcel povedať. Prepáč, ja som chcela povedať, že 16-ročné deti, každé jedno má fáro, najlepšie ako na svete, chodia oblečení jak 30-ročný, vyzerajú jak 30-ročný, namalovaný jak 30-ročný, správajú sa jak 30-ročný, no proste. To bolo Beverly Hills. A 25-ročný vyzerá jak 40-ročný. No. A, no ale tak akože na halúzenie to je super, na zabitie nejakého toho času, keď sa nudíte. Áno. Uh-huh. A ja vlastne som chcel povedať, že idem to s týmito dievčencami von. Áno. Potom musím ísť na poštu, odniesť ten dopis. Áno. A potom idem niečo nám kúpiť, lebo už 3 dni tu není kúsok toaletného papiera. A vlastne potom by sme si ešte mohli nejaký diel pozrieť. Dobre, a dovtedy ja idem upratovať. Ty ideš upratovať. Dobre. Wow, dnes je úplne krásne, teplo, úplne sa žiada ísť niekam von, do lesa, do prírody, sa trošku poprechádzať, ale bohužiaľ v tomto meste sa nikam nedá ísť, tu nič nie je, takýto jeden park, to je myslím všetká príroda zelená, čo tu je v tomto meste snov, ešte dole pri vlakovej stanici je taký malý park, ale to je akože ďaleko a sú tam asi 3 lavičky. Takže toto je jediná zeleň. Nikam sa tu nedá ísť. Tak som sa rozhodol, že idem aspoň na poštu, keď už nič iné. Idem odniesť jeden list do mojej už teraz ex-brigády. Vlastne ukončenie. Žiadosť o ukončenie. A potom idem nakúpiť do obchodu veci, lebo doma absolútne nič nemáme. Tak som bol vyslaný dobrovoľne. Andrejka zatiaľ upratuje doma. Zastavil som sa kúpiť pero v Ševte, pretože zabudol som si pero a na našej skvelej pošte pera nie sú. A keď si náhodou vypýtate, tak pracovníčka po vás pozera, že čo ju otravujete, že nemáte so sebou pero. Takže pero.
sa ide jesť, ale dvere sú zatvorené. Čakateľky. Čakateľky. Lola, kto ide jesť? Kto pôjde jesť? Kto? V strehu. Sme v strehu. Dnes som robila na obedu večeru moje klasické tradičné cestoviny s paradajkovou mačkou a s mozzarellou. Tak to nejako to vyzerá. A keby sa niekto chcel pýtať, že ako som mi robila recept na tú omáčku, tak som to natáčala, pretože už viacero z vás mi písalo, ako robím niektoré recepty, takže z toho urobím špeciálne video, lebo odpísať každému na to je strašne náročné. Takže my si to ideme teraz papať a neviem presne kedy, ale dočkajte sa určite videa, kde budú tieto recepty. No? Čo povieš? Ani umývať netreba. Super. Tak mi to chutilo, že som vylízala až do poslednej kvapky. Lulu! Strátite smrdí z papulky. Smrdí jej z papulky. Ňufi, ty si tu dneska neskutočne upratala. Fantasticky, krásne. Si strašne šikovná. Všetko som umiela. Obdivujem ťa. Fakt, všetko si vydrhla si, no ty si úžasná. Čo? Tu tie šmuly na tej vani, čo nešli dole. Aj to išlo? Áno. No super si. Lebo mi mama dala nejaký nový prostriedok ekologický, s ktorým to ide krásne dole. Strašne si šikovná, ja by som to nedokázal. No nie, aj kúpeľňa, tipy, topy, všetko. Kuchyňa, izba, jedna, druhá. Ešte, že... Ňufa, to hrozne bolí. Čo ťa bolí? Tak a čo? Tak daj si paralén. Paralén. Tak brúfen. Tak nielen, že toto ma ešte stále bolí. Ešte stále, túto. Po inekcii, lebo ona mi to strašne hlboko, tam nemám žiadnu žilu. To ma ešte furt boli takú svalovicu tam mám a túto normálne krče dnes dostávam. Musíš to ísť vyspať. Pofúkaj, poblaskaj, pomakaj. Hojivo, jemne, jemne a hojivo. A z, veľkú z lásky pusu. No. Ujde to. Poď. Aj. Včera som sa zaprisahal, že nepôjdem už so Sofiou von večer. Áno, s tebou, mladá dáma. Pretože ona chodí a zhľadáva, čo sa kde dá ukradnúť jesť a mňa už to nebaví na ňu dávať stále pozor. Tak dneska ide ňufano, ale ja som povedal, že idem s ňou. Chodca o sprchode, ja idem s ňou. Nie, idem s vami. Nie. Áno, poď už, vstávaj. Práve sme na večernej prechádzke s babami, s mojimi troma babami. A ja som tu. No veď hovorím. A mám tu takúto tašku plnú handier, lebo ideme ju hodiť do kontajnera Humana. Ešte stále, napriek tomu, že už som triedila skriňu už niekoľkokrát, tak stále ešte vždycky niečo objavím, čo už proste... Myslím, že to bude vždy sa niečo objavovať u nás doma. Áno, ale tak to sú ešte tam aj detské veci. Aj moje ešte staré, čo už neoblečiem, široké boky sú, zostali. Ježiš, ale začína mi byť nejaká zima. Prituhuje. Prituhuje. Ako by si ty povedal, už je tam ten feeling. Už to tam cítiť, už je to dosť. A myslíš, že tie veci, že idú do sekáču Humana, alebo to ide niekomu? Čo to je sekáč Humana? Veď tá firma Humana, ale čo, čo dodáva oblečenie do sekáčov. No. Si o tom to... nepočula? Veď počula, ale to malo byť, že to chodí do krajín, ne? Pozaj? Alebo ľuďom, že čo nemajú. Ja som čítal článok niekde, že to je na Slovensku.
čo na Slovensku, ale tá firma, Humana, že zasobuje tým slovenské second handy. Humana. Bolo pôvodne, že to ide ľuďom, ktorí nemajú na to si oblečenie, že to je proste charita, nie? No, však preto sa ťa pýtam, či to je pravda. Čo? Že to ide do sekant, sakant. Odkiaľ to mám vedieť? Tak keď sa o to zaujímaš. O čo sa zaujímam? Nemám kam dať handry, tak to tam idem hodiť. No dobre, tak môžeme sa aj pohádať takto na večer. Ako môžeme? Ty blázen. Takže ideme to tam frk. Takže, a už ticho. Takže ideme to tam frknúť. Áno? Sofi, prestaň, lebo teba tam hodím. Poješ no, do Afriky. Milujem tento spôsob. Hop. Na takýto princíp fungujú smetiarské autá. Tak? Mhm. Len to tam tak frknú a už to je. Poďme teraz s touto cestou. Na lúku. A už sa nepaprčíme. Ale však ja sa nepaprčím. A ty dávaš hlúpe otázky, potom ma vynervuješ. Ja som nervák. Teda ja ťa vynervujem. No a čo? Nejaké vzrušo treba v našom živote. Pekne voní. Som myslel, že smrdím. To sme sa zase poškriepili vonku, čo? Zaj? A trošku iba. Však za Humanu, čo? Máš krátku dobu pamäť. Teda dám to tam. No, no. Však to sme sa nepochopili. Však nepochopili, však, ale treba ukázať bežný, reálny život, že sa aj ľudia nepochopia, že to není jak burlivé víno, tipi-topi. No, dobre. A môžeme byť ako v burlivom víne? Matilda, kde si mi dala dva kone? Andreas. Podvietol si ma opäť raz. Áno? Andreas, podvietol si ma opäť raz. Andreas, podvietol si mas. Dobre, no, tak ideme spať. Takže vám týmto prajeme krásne sny, dobrú noc a tisíc Boh na pomoc. A vidíme sa zajtra. Dobrú. Papa Drahuškovia. Pod tými drahuškami. No a čo? Tuc, tuc! Ja som sa vôbec na teba nechytil. Prečo? Lebo ty to ináč tatarnkáš ako ja. To nevadí. Môžeme si dať aj niečo iné ako Beverly. A čo? Kukulienka, kde si bola, keď tá túha zima bola. Zase si sa nechytil. Ja som si myslel, že tam je, že keď si čižmičky zarosila. Ale to je asi niečo iné. Okay. No už som sa aj ja stratila. Nevadí. To nevadí, dozajtra na to dojdeme a určite vám to dospievame. Tak, pápa.